Čaute, čaute, mne dneska prišla pošta, prišli mi dva balíčky a mám tam nejaké pekné modely a som veľmi zvedavý, v akom sú teda stave, utekám akurát na poštu si ich prevziať, takže budú to veľmi pekné modely, ja som už na ne zvedavý a máte sa určite na čo tešiť. Takže balíčky už mám tu, toto je prvý a toto je druhý, takže ja som celkom spokojný, ešte bežím pozrieť nejaké obchody a keď budem doma, tak ich rovno otvorím a uvidím, čo mi teda prišlo. Čaute! Takže, balíčky už mám doma. Tuno je prvý balíček, v tomto sa nachádza jeden model. Ja už som si ho trošku otvoril predtým, ako som začal natáčať toto video, aby som si skontroloval, teda, či je tam všetko, čo som chcel. No a prvý model, ktorý vám chcem teda ukázať, tak je takéto Lamborghini Gallardo, je to od Minishampoo a je v mierke 1:43. Má takú modrú farbu a tento kus je limitovaný, je to jeden z 1008, o chvíľku vám ho ukážem bližšie na kameru. Potom tu mám ďalej balíček z internetového obchodu bluewolf.sk. No a mám tu na jedno takéto špeciálne auto. Je to od značky Autoworld a je to Plymouth Barracuda. A ako som vám rozprával, táto značka má špeciálne modely Ultra Red. A toto je práve jeden z týchto modelov. Vy čo zbierate Hot Wheelsy, tak dá sa povedať, že je to niečo ako Treasure Hunt. No a takisto vám ho ukážem o chvíľku bližšie na kameru. No a potom tu mám ešte ďalší model. Je to toto čierne Ferrari FXX. Je to od Hot Wheels Elite. No a tento model má poškodený zadný spoiler. O tom som vedel, keďže som ho už taký kupoval. No a okrem toho, keď si pozriete napríklad krabičku, tak takisto ide o limitovanú edíciu a je to 1 z 10 000. Takže takisto je to dosť pekný a vzácny kúsok, o chvíľku vám ho tiež ukážem bližšie na tú kameru. No a posledný model, ktorý tu mám, tak ten som už kúpil v obchodoch. A je to vlastne takéto Burago v mierke 1:24 a ide o Porsche 911 Carrera S. Tento model sa mi páčil najviac zo všetkých, ktoré tam boli. Bolo ich tam viacej na výber, ale Porsche je jedna z mojich obľúbených značiek, takže som si vybral práve tento model. No a poďme si teraz pozrieť tie zvyšné modely. Takže prvým modelom bude toto čierne Ferrari. Ako môžete vidieť, to Ferrari je celkom pekné, akurát mu chýba táto jedna časť spoileru. Myslím si, že je to opraviteľné, pokúsim sa ten model opraviť a dať ho do poriadku. Inak je to veľmi pekný model. Má veľmi pekne spracované všetky detaily, napríklad veľmi pekne spravený aj tento motor, ktorý vidno takto cez zadné sklo. Samozrejme na všetky tieto modely budem čoskoro natáčať aj nejaké recenzie, takže nejdem teraz s týmito modelmi zbytočne zdržovať čas. Tak a ďalší model je toto Lamborghini Gallardo, takisto nejdem ho teraz ešte vyberať z tejto krabičky. Ako môžete vidieť, tu na dole sa píše, že je to jeden kus z 1008, takže ide o limitovaný model. Má takúto peknú modrú farbu, tento model som ešte videl aj v čiernej, ale bohužiaľ taký sa mi nepodarilo zohnať. No a výrobca tohto modelu je Minishamps. Takže aj na tento model čoskoro natočím nejakú peknú recenziu. Tak a ďalším modelom je toto Burago v mierke 1:24. Je to veľmi pekné takéto hnedé Porsche. Strašne sa mi tento model páčil, takže som ho hneď zobral. Takisto určite ho budem otvárať v nejakom mojom ďalšom videu, takže máte sa na čo tešiť. Tak a posledným modelom je táto Plymouth Barracuda. A ako som už spomínal, ide o špeciálny model Ultra Red. Dúfam, že sa mi podarí zohnať ešte aj obyčajnú verziu, aby som mal dva modely na porovnanie a aby ste videli teda, aký je rozdiel medzi touto Ultra Red verziou a obyčajnou. V podstate obyčajná verzia vyzerá tak, ako je tu na tomto blistri a takisto aj vlastne na tejto krabičke. No a keď si pozriete túto zadnú stranu,
tak tu na sa môžete dočítať, že vlastne ultra red verzie tvoria len 3% z celkovej produkcie. To znamená, že len 3% všetkých týchto modelov Barracudy bude v tejto ultra red. Takže naozaj tieto modely sú vzácnejšie a tento model pravdepodobne nejdem ani otvárať, idem si ho nechať takto zabalený a pokiaľ sa mi podarí nájsť túto klasickú verziu, tak tu vám ukážem aj otvorím. Takže to by boli moje najnovšie modely, ja som veľmi rád, že sa mi konečne podarilo nájsť nejaké také krajšie, väčšie a vzácnejšie kúsky. Pokiaľ sa vám takisto tieto moje nové modely páčili, určite mi môžete dať like, budem rád, ak potvrdíte odber aj na môj kanál. No a ja sa zatiaľ teda s vami lúčim a prajem vám ešte pekný deň. Čaute!